Roky som sa snažila vytvoriť v tomto dome istý režim. Každému sa pletiete do života. Mehmeta ste oženili s dievčaťom, ktoré neľúbi. Mehmet, je to tvoja žena. My s Mehmetom nežijeme ako manžel. A to je ako možné? Nikdy s ňou nebudem v jednej posteli. V objatí hodvábu. V útorok a štvrtok o 21:50 u vás doma.